Čo sa týka darovania migov, tak aj teraz ten prokurátor krajský bratislavský to tiež teraz akože zdôvodnil, že tam nevidí porušenie. Vysvetlenie, ktoré poskytol pán prokurátor Remeta, skrátka nedávalo zmysel. Viete, my tu máme obvineného bývalého poslanca z Hnutia Republika za to, že pár starých nakladiakov alebo traktorov, ktoré sa nepodarilo danej župe ani len predať za 1 euro, sa rozhodol darovať, tak tam vznikla škoda. Ale keď stíhačky, ktoré boli zrekonštruované, mali kvalitu, ktorá sa vyžadovala v NATO a ktoré slúžili aktívne, pán prokurátor povie, že to malo hodnotu 0 eur, tak si myslím, že nepotrebujete byť ani len právne vzdelaní, aby ste rozumeli, že je tu proste za tým jasná motivácia. Igor Matovič, Richard Sulík, Boris Kollár, všetci traja povedali, že ich Jaroslav Naďo oklamal. A keby vedeli, aká bola realita, tak by s tým nikdy nesúhlasili. To boli konkrétne rozhodnutia vtedajšieho ministra Naďa, ktoré ale nejakým spôsobom z tých stíhačiek ani z toho systému S-300 nerobia šrot, ktorý má hodnotu 0 eur. Však oni tvrdili, že to nebola obranná zmluva, alebo tá vojenská zmluva medzi Slovenskom a Ukrajinou. A čo to bolo, keď ste darovali vojenské stroje, keď nie vojenská zmluva? Čo sa stalo medzi správou NKU, ktorá hovorí, že to bolo v objeme 700 miliónov, a čo sa deje medzi tlačovou konferenciou krajského prokurátora, kde ubehnú, dajme tomu, že 2 alebo 3 roky, ktorý hovorí, že v tom momente to malo nulovú hodnotu. Že jak si to vysvetľujete? Samozrejme, ja som to neprešetroval, ale hodnota toho bola 0. Môžeme povedať, že účtovná, áno, to je v poriadku. Ten princíp, ktorý vy hovoríte, že to nemalo hodnotu, malo hodnotu, je to, ako že si kúpim na firmu auto a po 4 rokoch mi ho hocikto môže zobrať a povedať, že to nemalo žiadnu hodnotu, lebo to je odpísané. To je úplný nezmysel, ako takéto niečo môžete vôbec povedať. Ja hovorím o tom, že to malo hodnotu, pretože to chránilo Slovenskú republiku, boli do toho investované peniaze a nemali sme žiadne iné náhradné spôsoby, ako by sme mohli chrániť Slovenskú republiku. A tu sa minister obrany Slovenskej republiky vtedajší rozhodol, že my to darujeme Ukrajine, super. A jeden deň bolo, že nič. A zrazu, keď prišli fotky a prišli ľudia, ktorí povedali, že videli sme, že to odišlo na Ukrajinu, tak zrazu priznal, že áno, super, ale to bolo skvelé, my sme to tam darovali, lebo to je úžasné. Potom zrazu už má to koľko povedal, 400 miliónov, či koľko povedal hodnotu vtedy z nejakej tlačovej konferencii. Dostaneme peniaze, ktoré sme mimochodom nedostali do dnešného dňa a prokurátor povie, chyba sa nestala vôbec nič a pán Jaroslav Naďo absolútne úplne OK v poriadku. Dobre, tak Ukrajinci ich vedeli servisovať a mali pilotov, čo sme my nevedeli. A koniec, dovidenia. Servisná zmluva platila do septembra ešte volebného roku 2023. To proste nie je pravda. Tam je ďalších 20 argumentov. Dokonca tam bolo proste medzinárodná že nemohli sme tie migy ani darovať, pretože na nich ešte mala ruská strana nárok. Napriek tomu sme to spravili. S ničím z toho sa prokurátor, ktorý mal tú tlačovú konferenciu, nevysporiadal. Rozhodol sa proste spraviť taktický politický krok, aby si kúpil priazeň budúcej vlády s predstavou, že možno bude zvolený za generálneho prokurátora.